V ľudskom tele sa nachádza približne 4 až 6 litrov krvi, čo je asi 8% telesnej hmotnosti. Pri odbere sa odoberá približne 450 ml krvi. Množstvo odobratej krvi je pre zdravého človeka neškodné. Stratený objem sa doplní do 24 hodín. Strata červených krviniek asi do 2 týždňov a strata železa do 2 mesiacov. Darovať krv môžu ľudia vo veku od 18 do 60 rokov. Pri dobrom zdravotnom stave a pravidelnom darovaní darovanie krvi je to až do 65 rokov. Každý darca nám je veľmi vzácný. V podstate istotne sa tešíme tým mladým, ktorých pokiaľ ako ich to chytí, tak potom vlastne obohatia nám ten register darcov. Samozrejme musíme rátať, že starne aj populácia darcov, že nám odchádzajú, takže určite sa tešíme každému novému darcovi. Dosť čas som tu nebol, ale bolo to v dôsledku COVID-19, ale určite to chcem napraviť a v budúcnosti budem chodiť pravidelne. Práve, že akože obávala som sa toho, že aké to bude, ale je to v pohode, že pôjdem aj na budúce. Na jeden, ak v pich sa odoberá 420, 420 alebo 450 ml krvi podľa ordinácie lekára. Vždycky lekár nám určí, koľko môžeme tarcovi zobrať. Maximum je 450, minimum 420. Národná transfúzna služba tento rok pripravila dve novinky. Jednou novinkou je, že okrem odberov celej krvi a doštičiek, ktoré tu denodene robíme, je možné darovať aj krvnú plazmu. A druhou novinkou je digitalizácia nášho objednávacieho systému. Po novom sa darcovia môžu bez čakania objednať na daný deň a konkrétny čas. Prináša to veľké výhody nie len pre darcov, ale aj pre pracovníkov Národnej transfúznej služby. Predchádza sa hromadeniu darcov, a vieme rozumnejšie rozložiť svoje sily. Darovanie krvi má hneď niekoľko výhod. Okrem toho, že pomôžete iným, sami prejdete čiastočnou preventívnou prehliadkou. No taktiež pri hospitalizácii vám náklady na lôžko hradí zdravotná poisťovňa. Aj v liečebných kúpeľoch a. Veľmi zaujímavou výhodou v tomto čase pre darcov krvi je určite to, že je zákonom dané, že nositeľia striebornej plakety, bronzovej striebornej, môžu byť uprednostnení, ak sú v zozname čakateľov na nejaký plánovaný zdravotný výkon. A nositeľia zlatej a diamantovej plakety majú byť uprednostnení. Nie, že môžu byť, ale mali by byť a pokiaľ je to možné, musia byť uprednostnení v tom zozname plánovaných výkonov operačných.